Priatelia, ráno sa zobudíš, pozrieš na Facebook a jediné, čo vidíš, ako sa tam ľudia medzi sebou žerú a hádajú skrz nejaký tunel. Jedna škrieka, že ten tunel postavila ona, druhý škrieka, koľko to Slovensko stálo, tretí škrieka, ako dlho sa ten tunel robil, ďalší truhlici zdieľajú fotky, koľko mali vtedy rokov, potom ideš ďalej, vidíš, ako opozícia vykrikuje, prečo Slovensko nepodporilo pôžičku na Ukrajinu a pláče, že tu máme príliš málo migrantov. Progresívci plačú, že na cestách majú málo miesta pre ich kolobežky. Vidíš Greenpeaceákov, ktorí nenávidia plyn a motorové vozidlá. Vidíš, ako mimovládky plačú, že Rómom a homosexuálom sa na Slovensku zle žije, lebo nemajú žiadne práva, že nemajú čo jesť a že ich každý bije a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže milí závislivci, slniečkári, mimovládky, Greenpeaceáci a zakomplexované úbožiatka, ktoré majú neustále nutkanie robiť zo seba obete. Dám vám jednu radu. Tunel Višňové obchádzajte cestou, po ktorej ste jazdili donedávna, lebo vám je lepšie nasrať, ako niečo postaviť. Slnečkárom odkazujem, nech si adoptujú migranta do každej rodiny a živia si ho sami. Greenpeaceákom nech si doma vypnú plyn a elektrinu a jazdia do roboty na vlečkách zaprahnuté za somárom. Lenivcom a parazitom z politických mimovládok odkazujem, aby sa chytili konečne lopaty a nežabrali dotácie. A opozičným politikom odkazujem, nech sa vzdajú platov, aby s nimi podporili Ukrajinu. Po prípade vezmú zbrane a odchod na front bojovať. A samozrejme všetkým normálnym, čiže vám, so zdravým rozumom prajem pekné sviatky a keď sa do konca roka neuvidíme, tak aj šťastný nový rok. Majte sa krásne. Čaute.